Často dostávam otázku, prečo by sme mali voliť práve vašu stranu. A odpovedám, pretože my máme ľudí, za ktorými stoja reálne príbehy, ktorí v živote niečo dokázali. Ak hovoríme o zmene, musíme hovoriť nielen o tom, že potrebujeme krajinu zmeniť, ale potrebujeme aj hovoriť o tom, kto, keby sme tú dôveru dostali, tú zmenu prevedie. Strom poznáš po ovoci a človeka treba spoznať podľa jeho činov. A preto som tak nesmierne rád, že dnes tu môžem predstaviť aspoň prvú 30-ku zo 150-ky ľudí, ktorí budú na našej kandidátke. Keď som povedal, že toto je pre mňa skutočne taký veľký deň, je to práve preto. Práve preto naplňa ma to nesmiernou hrdosťou, že takíto ľudia tu vedľa mňa stoja. Takže ak si kladieme často otázku, ako pomôcť našej krajine, čo spraviť, toto je naša odpoveď. Dali sme dokopy najlepších ľudí. A dnes vám teda idem predstaviť prvú 30-ku. Na prvom mieste asi veľa prekvapenia nie je. Uchádzal som sa o pozíciu volebného lídra a som veľmi rád, že predsedníctvo strany potvrdilo moju osobu v pozícii lídra našej strany. Dvojka, pani Veronika Remišová, prvá podpredsednička strany. Neunavná bojovnička proti korupcii, človek, ktorý zachránil Slovensku stovky milióny eur. Trojka, Juraj Šeliga. Juraj Šeliga, mladý právnik, ktorý stál za organizovaním protestov za slušné Slovensko. Mladý človek, ktorý pochopil, že ak chceme krajinu zmeniť, ak chce pomôcť zmeniť našu krajinu, musí vojsť do politiky. Štvorka, Janka Žitňanská. Janka sa venuje dlhodobo, dlhé roky pomoci najslabším, handicapovaným. Žijú medzi nami tisíce takýchto ľudí a často ich ale nevidíme, pretože tam nemôžu byť. Peťka, Vlado Ledecký, starosta Spišského Hrhova, kde sa chodia pozerať politici a novinári z celého sveta. Vlado ukázal, že v dedine, kde on má Rómov, že dokázal také malé nemožné a to, že im dal šancu, oni tú šancu využili a má 0% nezamestnanosť medzi Rómami u seba v dedine. Šestka je Michal Luciak. Michal, ktorého ambíciou je zmeniť volebný systém tak, aby každý človek vedel, kto konkrétne zastupuje jeho región v parlamente. Sedmička, Mária Kolíková. Mária má kompletne pripravenú reformu justície, ktorá práve aj v dnešných dňoch sa ukazuje, akej obrovskej nedôvere čelí v našej spoločnosti. Osmička je primátor Hlohovca, Miro Kolár, ktorý je zároveň aj viceprezidentom Únie miest Slovenska. Deviatka je Tomáš Valášek, veľvyslanec, špičkový diplomat, expert nielen na medzinárodnú politiku, ale aj obranu. Desiatka je Marek Hatas, primátor mesta Nitry. Človek z novej, mladej vlny, ktorá do komunálnej politiky priniesla nový vietor a nápad. Jedenástka, Vladimíra Marcinkova, sociálna oblasť a podpora mladých. 12, Tomáš Lehocký, financie. 13, Marek Antal, IT oblasť a digitalizácia verejných služieb. 14, Alexandra Pivková, regionálny rozvoj na juhu Slovenska. 15, Viera Leščáková, regionálne školstvo. 16, Miriam Šuteková, rozvoj miestnej samosprávy. 17, Andrea Letanovská, zdravotníctvo. 18, Michal Kováč, školstvo. 19, Tomáš Meravý, financie. 20, Marek Machata, sociálna oblasť
a oblasť zdravotne postihnutých znevýhodnených ľudí. 21. Čaba Kiš, podpora menšín. 22. Zuzana Kumanová, podpora menšín a marginalizovaných komunít. 23. Lilian Rástocká, životné prostredie. 24. Vladimír Dolinár, školstvo. 25. Marek Krempaský, poľnohospodárstvo. 26. Miloslav Baco, rozvoj miestnej samosprávy. 27. Tomáš Smutný, hospodárstvo, mali a strední podnikatelia. 28. Jakub Tomiš, občianska spoločnosť a regionálny rozvoj. 29. Dušan Velič, školstvo. 30. Tomáš Martaus, spravodlivosť. Takže to je top 30. A dnes tu ale vedľa mňa aj stojí človek, ktorý bude mať u nás 150. miesto. Bude na konci našej kandidátky. Je to pán Jan Benčík. Nositeľ ocenenia Biela vrana a neunavný bojovník a odhalovateľ všetkých fašistov a extrémistov na Slovensku. A neskôr mu dám aj potom svoje slovo. Takže na záver, dovolím si to len tak zhrnúť. Vytvorili sme kvalitné tímy. Vytvorili sme nesmierne silný tím pre spravodlivosť. Veroniku Remišovú, Máriu Kolíkovú a Juraja Šeliku. Máme najsilnejší tím pre regióny, zostavené zo starostov a primátorov. V prvej 20-ke máme Vlada Ledeckého, Mareka Hatasa, Míra Kolára, Alexandru Pivkovú. Špeciálne sa venujeme zdravotníctvo najslabší. Okrem Janky Žitňanskej máme na 17. mieste Andreju Letanovskú, ktorá je náš expert na zdravotníctvo, a na 20. mieste Mareka Machatu, ktorý je sám handicapovaný. Špeciálne sa pravda, že budeme venovať problematike vylúčených komunít. Okrem Vlada Ledeckého máme na 20. mieste Rómku Zuzanu Kumanovú. No a na školstvo máme v prvej 30-ke 4 ľudí. Proti Kotlebovcom máme pána Benčíka a v prvej 30-ke máme zástupcov podnikateľov, ako som spovedal, pôdohospodárstvo, životné prostredie, ekonomika, zástupca maďarskej menšiny a ďalších úžasných ľudí. Takže, pán Benčík, máte slovo. Ďakujem. Predovšetkým dovolte, aby som sa poďakoval Strane za ľudí za možnosť byť na jej kandidátke. Považujem to za čest. Keď som sa dozvedel, že na kandidátke Kotlebovej ľudovej strany naše Slovensko bude mať Milan Mazurek, právoplatne odsúdený za rasistické prejavy číslo 150, zobral som to tak trochu ako výzvu. Ponúkol som Strane za ľudí možnosť alebo ochotu kandidovať na ich kandidátke z rovnakého miesta. Moja ponuka bola prijatá. Nedávno sme oslávali 30. výročie udalostí, ktoré našu krajinu posunuli smerom k krajinám, ktoré patria do tej lepšej časti sveta. Tu sa pod 30. rokmi v tých časoch ani chvíľu nezaváhal a zapojil sa do víru udalostí, aby som na miestnej úrovni aspoň nejakou svojou troškou v rámci VPN prispel potrebným zmenám. Považujem za potrebné urobiť niečo podobné aj dnes. Situácia je svojím spôsobom rovnako vážna. Po najbližších voľbách sa objavujú úvahy o tom, že extrémisti by už nemuseli byť len pre niekoho smiešnou a pre niekoho možno nebezpečnou skupinkou Národnej rady Slovenskej republiky, ale mohli by sa stať súčasťou vlády Slovenskej republiky. Naozaj nechcem prežiť svoje posledné dni v krajine, ktoré by vládla takáto vláda, a nechcem, aby v takej krajine žili moji synovia a hlavne moji vnúci.